No ahojte, pozdravujem vás, vítajte pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Na Top 4 Runningu som našiel práve túto novinku, ktorá nesie názov On Running Cloud Soma. Sú to tzv. Trailové boty, trailová obuv, ktorá je v dispozícii teda v dvoch farebných prevedeniach. Jedna táto, ktorú tu mám, a potom druhá je taká viac do ružova. Je to v podstate trailová obuv, ktorá štartuje s cenovkou, ak sa nemýlim, 190 €. Možno v čase už, keď pozeráš toto video, budú lacnejšie, a pokiaľ sú lacnejšie, nie sú lacnejšie, ty vieš, čo máš stále robiť. Zľavový kód Kopackovo ti dá dodatočnú zľavu, takže treba aplikovať, ušetrenie sa vždy rovná zarobené, a pokiaľ vás zaujímu, tak ako vždy pod videom bude slovenský link a bude aj český link. Takže ja to nebudem zbytočne zdržovať, pretože túto recyklovateľnú krabicu je na čase otvoriť, aby som vám ukázal to, čo som konkrétne objednal. Takže je to v podstate jedna z tých najzaujímavejších trailových obuví, ktorú v rukách mám. Takže ja sa zbavím všetkých týchto papierikov a idem najprv za vami, ukážem vám, ako vyzerajú práve na tomto reálnom svetle, kde začína postupne pomaly poprškávať, takže trošku to aj zrýchlim. To sú oni, Cloud Soma, vonkajšia strana, pohľad z hora, čiže takto ani nebudeš pozerať väčšinu času. Vnútorná strana, inak nechýbajú tu samozrejme označenia On Running, podrážka, ktorá je dobre pogripovaná, k nej sa samozrejme dostaneme. Oblasť päty s pútkom pre lepšie nazúvanie. A čo si myslíte, ako vyzerajú? Čo sa týka teda tohto modelu, samozrejme je to tréningová obuv s tým, že miera tlmenia je tu taká, že stredná, drop 6 mm. Čo sa týka hmotnosti, tak patria medzi tie ľahšie trailové. Mám pocit, že okolo 220 gramov. No, závisí to od veľkosti, ktorú kúpíš. Takže na to, že sú trailové, tak hmotnosť je viac než dobrá. Zvršok je samozrejme syntetický s tým, že je aj dobre odvetrávaný. A v podstate aj ten zvršok dopomáha práve tej hmotnosti, a inak tu sú práve tie odvetrávacie zóny, takže tá nôžka by sa ti tam nemala zapiec. U On Runningoch ste zvyknutí práve s tým, že tá podrážka nevyzerá takto, ako vyzerá. Táto je taká, že celistvá, a je tu technológia CloudTec Connect, a to dáva prírodzenejší kontakt so zemou oproti klasickým On modelom. Čo sa týka tlmenia, o to sa stará Helion HF. Je to práve tá pena, ktorá teda, ako som hovoril v úvode, dopomáha práve tej strednej miere tlmenia. A keď som už pri vás, ukážem vám aj samotný vstup. Je tu gumička, ktorá sa stará o to dokonalé obopnutie, takže aj vy s tými vyššími nartami nemali by ste mať problém. Šnurovanie je v podstate klasické. Čo sa týka vnútra, tak nie sú to nejaké extra vankušiky, tak ako sme zvyknutí, ale tá fixácia nohy je viac než dobrá. Samozrejme nechýba tu ani vlajočka švajčiarska. Čo nemôžem zabudnúť povedať je, že tá vložka, ktorá tu je tam nastálo. Není odnímateľná, takže ak používaš vlastné vložky, tak tu budeš mať smolu, pretože fakt táto sa nedá dať preč. Ani keby ju chceš na silu vytrhnúť, proste musel by si ju len asi vyrezať. A čo sa týka podrážky, tu musím povedať dôležitú vec. Je to samozrejme podrážka určená práve do toho prírodnejšieho prostredia, čiže samozrejme klasická trailová obuv, ale to, čo ma milo prekvapilo hneď od prvého dotyku, keď som chytil tú podrážku, je ten výrazný grip. Je to konkrétne Mission Grip, a ten grip je dosť výrazný. Takže dá sa povedať, že budeš mať viac než optimálny záber. Fakt ten grip je cítiť. Viac vám k nim asi nepoviem, samozrejme, ak máte otázky, pýtajte sa do komentára, poprípade, ak si neviete vybrať ten správny typ, píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo.bh. Rád samozrejme pomôžem, poradím. To sú teda On Runningy. Díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!